Takže toto je nové video, informačné video. Tuto vám budem hovoriť niečo o svojom novom kanáli, o veciach, ktoré budem natáčať, o sériách a ešte o veľa iných veciach. Ešte jedna vec, to jak vyzerám, vám dám ako špeciál k 10 odoberateľom. Takže vám poviem, čo budem teraz natáčať v najbližšej dobe. Assassin's Creed 4. Potom ešte neviem, nejaké ešte hry. Ešte tu mám dosť veľa hier, niektoré mi fungujú, niektoré nie, čo je dobré alebo aj nie. Ešte tu mám Hunting Unlimited, Battlefield 3, Max Payne, samozrejme 2. Potom tu mám ešte, či sa pozriem, áno, ešte tu mám Sniper Ghost Warrior a ešte Aetherfall. Takže ešte vám poviem pár vecí, že to už neviem, to si môžete, to proste nič, zatiaľ nič. Tu mám hry, nejaký originál, nejaký neoriginál, ešte veci, Minecraft používam neoriginál aj originál, to vám hneď ukážem. Blbo som to s prostostím to stále lietajú. No nič. No tento spustím. Ešte som na to nedočil. Kamarát mi potom pošle 1.5.2, toto je 1.7.2. Som to musí ešte načítať. No, takto sa volám. Ináč, že ešte, moje meno Minecraftové je toto, Assassin's 48, ináč sa volám Marek. A to vám už potom poviem inokedy, servery hrávam tieto. Toto je, keď si stiahnete Team Extreme, to hneď budete vedieť, toto je iba pre originály. Tento, keď chcete, môžete tam ísť, to vám potom dám, to vám ukážem aj impečku. Môžete zastaviť video, keď chcete. Toto hrávam ešte jeden, ale to mi blbne, čiže na to ma nenájdete. To môžem hneď zmazať. To bol server, na ktorom hrával Gamer, Hide and Seek. Tento, jak poznáte Exploitator, tak na tom natáčal videa s Fajtikom. To môžete sa pozrieť, to určite budete poznať. No, tak to chcete. Tak toto vyzerá. Môžeme si ukázať rovno aj jednu hru, že jak to viem hrať, potom porovnajte s Fight, porovnajte mňa, môžete porovnať. Mňa najviac osobne baví táto hra z Plague. To je taká pre mňa najviac zaujímavá. Ma najviac baví. Niekedy zomrem rýchlo, niekedy pomaly. Podľa toho, že jak sa mi darí. Pozrieme, koľko nás tu je. No, ešte chýba jeden. Ale dobre, už sa to odpočítava. Tuto dole je časť, sa to odpočítava, keď sa to odpočíta, tak vás to portne do arény. A to už asi viete, toto keď na to kliknete, tak vás to portne pred z arény, z pravidla, to tiež viete. Tak nič, poďme rozprávať ešte o niečom inom. Čiže, neviem ešte, o čom by som hovoril, Áno, na mojom kanáli to bude prvé video, chcem ho odovzdať na Silvestra. Chcel som to, raz som to chcel dať na moje narodeniny, tak ešte by som chcel a ešte jedna vec k tým sériám, by som chcel natáčať série z červeného Minecraftu, ešte neviem, ak to dohľadneme, budeme natáčať určite aj Cesta do konca, prosím vás, nepíšte mi tam, že som kopírák, že kopíruje Menta, to si pozrite video od Smusu, tam to všetko vysvetľuje. Na YouTube není toľko miesta, aby sme každý nemohli robiť to isté, ale každý to urobíme ináč. Pôvodne sme to chceli urobiť s kamarátmi tak, že budeme natáčať Cestu do konca s módami, s čarovným Minecraftom. Ale to neviem, to asi nie. Ešte možno, že teraz do tohto tendečka, keď sa strelí, sa to exploduje, ale ešte k vysvetľovaniu. K veciam, ktoré vám chcem povedať. No a ešte by som chcel natáčať Assassin's Creed 4, to som vám hovoril. Neviem, či ste počuli, ale hovoril som to. Na začiatku videa chcete dať naspäť.
Ešte k tomu YouTube. Na môj YouTube kanál, tam není ešte veľa vecí dorobených, či tam nemám pozadie, ak ste si mohli všimnúť. Tam nemám veci, to v blízkej dobe sa to urobí. Keď to skončíme, tak vám ešte ukážem môj skin. To neviem, či vás bude zaujímať, ale ja neviem, mňa to zaujíma. Neviem, prosím vám ho ukážem, kebyže vás to nezaujíma, tak si to pretočíme zase. Ešte na všetkom zapracujem, toto je iba kanál vo vývine, včera som pracujem na tom už tak asi pol roka, z toho som začal asi tak včera, nie včera, s kamarátom som sa dohodal, robil som dohodu, ešte s ním mi pomáhal s nejakými programmi, nepomáhal, to som si všetko musel urobiť sám, to mi pomohol druhý kamarát. On má spolužiaka a ten má Bandicam, nemusel som, tak proste to nemusíte vedieť. To natáčam toto video cez Bandicam, a neviem, to asi budete vedieť. Takže ja som ešte taký, prosím vás, nedávajte mi moc veľa dislikeov. Ja začínam na YouTube, chcem nejak dopadnúť, takže chcel by som mať aj Gogoraz, ale to sa mi určite nepodarí. Gogo je super. A akože nie, aby som nechcem chváliť iba Goga. Na YouTube je strašne veľa dobrých youtuberov, ktorých pozerávam. Pozerávam určite Menta, Gamera, Knifea, čo si nespomeniem, Exploiteta, všetky jeho kanály, aj Gogové, Smušu pozerávam, všelikoho, sú strašne dobrí. Niekedy by som chcel dopadnúť tak, jak oni, sú výborní youtuberi len. Takže bol by som rád, kebyže ma podporíte v tom YouTube a natáčaní videí. Takže to boli veci tak viacej o mne, ešte sa vrátime teda k tým hrám. Ešte možno potom, keď budem mať 10 odoberateľov, tak vám dám ešte nejaké iné špeciály. Tak, zomrel som. I sa mi vždycky darí. Nič. Tak jak som slúbil, teraz vám ukážem môj skin, tak to vyzerám, ale toto není môj skin, ktorý som si vytvoril, som si ho okopíroval. Určite tento skin, ja si skiny ešte asi 10 razy zmením, kamaráti ma poznajú, že skiny si ja mením dosť často, nie jak iný, ale kamarát má originál Minecraft toho, kebyže nepoznáte jeho meno a podľa skinu by ste ho nikdy nespoznali, on si každý týždeň, niekedy každý deň mení skin, keď sa mu nevyľabí, lebo on to má také, že opýta sa pár kamarátov, jeden mu povie áno, s druhým sa nevie skontaktovať, a ten ďalší mu povie nie, tak si ho zmenia, tak to je o nich. Tak zase budeme hovoriť o mne a tak veci o kamarátu mojich, to spoznáte ešte. Budeme natáčať určite všelijaké parkour mapy, všeličo budeme natáčať. Poviem im ešte, že skontaktujem sa hry, možno že Warcraft, to by som chcel, GTA 5, nie, GTA 5 nie, to ma nebaví až tak, bavilo ma to, ale už ma to nebaví. Takže neberte to odo mňa zle, je to výborná hra, ale prestal ma to baviť. Assassin's Creed som dostal, to ma baví o dosť viacej. Potom ešte neviem, budem dávať všelijaké vlogy. To som si nebral, to robím ústami. Taký zvuk bežný u mňa. To kebyže natáčam video s kamarátom, takže meno, nebudem hovoriť jeho meno, stále prdí, grgám. Robia si s ním chalani srandu, niekedy aj ja, ale je to dobrý chalán. Trocha tučný, ale nechcem ho hovárať, že som potom musel hovárať všetkých kamarátov, čo mám. Niektorí sú dobrí, niektorí zlí, práve teraz je 5 hodín, akože s jedným som bol teraz vonku, sme pustili, ja som mal pirátov, sme zohnuli zapaľovač, nám dali, sme búchali, o 106 to bola sranda, sme sa zabavili, s ním by som tiež chcel natáčať nejaké videá, a neviem, jeho hry až tak nebavia, ale však, bavia ho, chcel GTA